Zdravím všetkých u nového videa. Tentokrát sa nachádzam na Šumave, na lokalite Dreisesel, po česky to je dajaký trojstoličník. Je to lokalita, kde sa spájajú hranice Rakúska, Nemecka a Česka. Napadlo cez týždeň do snehu, môžete to vidieť vo videu. Tento víkend som bol posledný v práci, mám voľno, keďže ja cez víkendy nepracujem. A chcel som si užiť len tak trochu zimu a vymrznúť ísť trošku do lesa. Chcem sa tu niekde len poblízku zakopať, nemám v pláne nejak ďaleko šľapať. Bol som sa pozrieť na tej vyhliadke a prejdem tu trošku ešte po hrebení a zaleziem niekde, keďže o chvíľku už bude tma. No ale nebude veľa práce, lebo toho snehu za stoľko až nie je. Škoda, že nie je taký pekný západ slnka. Dole je inverzia. Len tu akurát ešte, ak môžete vidieť, taký jeden mrak nám sloní. Je aj dosť ľudí, čo som dosť prekvapený. Celkom je aj ten chodník prešľapaný. Stretol som aj pár zalesákov alebo také niečo podobné, bushcraftery, či ak to dneska sa volá. A jedni šli v jednom smere, druhý v druhom, v snežniciach. Povedali, že asi také 2 km. Odkiaľ ja sa teraz nachádzam, je nejaké pekné taborisko, kde by sa dalo ostať. Ale zas už tak ďaleko nejdem. Tu zbytočne budem iba celý prepotený, lebo som dosť naobliekaný. Keďže aj teraz je okolo minus 10. Do rána má byť až minus 17. Tak bude to zaujímavé, keďže spacák mám iba, má komfort napísaný do minus 11. Tak uvidíme. Bude to také prežitie, survival, keď dávame tie anglické slova všade. Myslel som, že stihnem ešte si postaviť bývak ešte za svetla, ale už asi nehrozí. A mám čo lovku, mám nejaké svetla, tak na pohodu to je. Takže tu som si našiel miesto. Trošku odhážem snehu. Postavím tu bývak, tu neďaleko je chodník. Ale je to taká zavetená strana, nie je tu toľko snehu. Thank you.
Slovensku je poriadna kosa a tak ako stále za takého počasia ja si ohrievam vodu do fľaše a hodím si stále k nohám, vydrží tam voda, nezamrzne do rana, ráno môžete mať na umytie zubov, na kávu, na čokoľvek, vodu nachystanú, ráno ešte stále má okolo 30 stupňov, taká letná voda, paráda. Celá nevýhoda tých plynových varičov, že proste, ak príde mraz, je cez minus 10, tak strašne slabo horia. Teraz som objednal ešte nové kartuše s nejakým, že vraj do minus 22 budú fungovať, ale neviem, no, uvidíme. Objednal som ešte štiny aj liehový varič na tekutý lieh, tak keď budem doma, tak ho vyskúšam v takom mraze, že či to nebude lepšia alternatíva do takého počasia. Dopadne, ale vyzerá to zle. Keď si robíte takú vodu, nezabudnite si to dať do nejakého sačku, lebo určite nechcete, aby sa vám to náhodou v noci tam nevylialo pri nohách. Ja používam ten obyčajný dry bag, v ňom som si teraz doniesol aj nejaké veci. Tam som mal termopradlo suché, a teraz do neho zabalím vlastne tú vodu. Zatočím párkrát, keby náhodou, že sa niečo stalo, ostane to v tom vaku. To určite by nikto nechcel také niečo zažiť. Vidím ten varič. Myslel som si, že to bude lepšie. Jedine, že ešte tá kartuša, čo mi príde tá nová, s tým zimným plynom, celkom zimným, niečo je na to ako určené. Chcel som si ešte kávu robiť, ale tak nebudem mať, aby to mi nezavrelo ani. Tak vylejem tú vodu, aby mi to nezamrzlo celé. Áno, vstanem a si potom zrobím kávu pri aute. Do spacákov je najlepšie si zobrať iba termopradlo. Mne treba ešte spodky si dať a celé to nejak zabaliť. Asi využijem na to pončo, lebo to ráno bude všetko brutálne omrazené.
aj budú jak tie stromy, čo som vám ukazoval v tom videu. No ja som už v spacáku zalezený. Vonku je brutálna zima. Najhoršie čo je, na horách je tá mrazivá hmla. Proste to všetko namrza v momente, hej. To fúka vietor a všetko komplet namrza. Všetky veci mám zvonku namrznuté, čo som mal poublekané, batoh, všetko. Aj celý bývak zvonku, neviem či to na tom videu bude vidieť, čo som vám tam ukazoval, ale toto je najhoršie, čo môže byť. No a minule, jak som spal na tom hrebení, jak som bol na tej Kamziky v Nízkych Tatrách, tak tam presne bolo to isté počasie, len s tým, že tam bolo minus 12. A tu je určite väčšia zima, lebo vtedy sa mi podarilo zohriať vodu oveľa skôr. A ešte aj na obyčajnom variči, že som nemal ani ten, ako je ten. Hej. Ten musí rýchlejšie ohrievať, lebo zo spodnej strany má nabudovanú taký plech vlnitý, ktorý zvyšuje efektivitu pri horení. Vám to ukážem potom niekedy, alebo vám to strihnem teraz do videa, nejaký obrazok a proste malo by to lepšie fungovať. No vidím tie kartuše zimné, ktoré som objednal, že či to pomôže alebo nie, a keď nie, tak budem musieť prejsť v takých situáciách na liech. Jedine asi mi uteká od noh tá fľašočka moja zlata hrejva. Opa, tá čo nechce tam ísť. Dobre, tak ráno sa uvidíme a dúfame, že bude pekný východ slnka. No čaute. Tak, je tu ráno. Nevyhnala mu zo spacáku zima, ale močový mechúr. Prvýkrát som sa zobudil okolo 4. na to, že mi treba na vecko, ale ešte raz vám musím ešte vydržať, lebo jak vidíte, ešte je vonku tma, tak nakoniec sa mi podarilo ostať v spacáku do 6.20. No a východ slnka by mal byť tak za hodinku, tak idem to všetko pobaliť a buď ostanem tu na hore, na takej skale a počkám tu na východ slnka, alebo pôjdem smerom k aute a z tej vyhliadky potom skúsim niečo nafotiť. Je jasno, je tu mesiac hviezdy, takže aj východ slnka by mal byť perfektný. No nič, idem baliť, aby sme to všetko stihli. Tak zatiaľ. Tak ja už idem pomaly dole. Zrobil som taký timelapse, mohli ste vidieť vo videu ten východ slnka. Mohol som nájsť lepšie miesto, ale som tam ostal v tých miestach, jak som bol do rana. Ako fakt paráda. Som prekvapený dosť, že ráno som stretol tam asi troch alebo štyroch fotografov, čo šli fotiť východ slnka, ale oni pokračovali ďalej, že tam sú nejaké lepšie výhľady. Tak to je. Možno, že raz niekedy zas sa tu zastavím na tejto lokalite. To je tak z toho videjka asi všetko. Čaute a zas niekedy.